To by sa smalo byť. Haló, kukuč! Dosť! Tak, chápaj. Čakajte, padlo mi struhátko. To bude ty. Čo robí? Hej! No! Dá. No. Nechaj moje papuče, všetko mi nechaj. Jak čo si, jak? Oh. Dojezd! Ak máte spoľahlivého partnera, váš podnikateľský úspech nebude zastaviť. Hej! Dosť! Chodil to! Dosť! Čuč! No, spokojný? Zas tam mám kokotský flak na onom. Spokojný si? Ideme von? Apa? Poď. Čo som chcela? Ešte som chcela niečo. Haló? Dá. Poď. Čo som ti povedala? Čo som ti povedala? A dosť.
Nechaj mi poličky. Chodź to. Shit, chodź to. Treba ísť už asi. Daj mi to. No. Nechaj mi poliť. Pusti to. Dá. Daj mi to. Fakt jednu. Strejím ti už jednu. Tak. Ja do postele. Tani, no. Thank you so much! Baby Mono! Poď tu bude so mnou sedieť a budeš pozerať, keby náhodou dojde nejaký gift. Thank you so much. Aww, thank you so much. Čič. No. Dobre, chápem. Pochopila som. Ďakujem. A ty si prosíš ešte? No. Ňam. No. Ďakujem veľmi pekne za darčeky.
Bože, ale nechcem, aby to bolo. Som povedal, že dosť. Enough. Hej! Dám, poď hore do postele. Taninky. Pustiky. Počkajte. Aha, tuto, podri. Kde mám piercing? Počkajte. Píče, však ja tu mám všetko rozjebané. Ale kde mám... No tak ale to ti musí jebať, ne? Benny, prosím ťa, ty mi zase nehry tú papuču. Kde mám piercing? Kde mám piercing? No, dobre, mám... Dám piercing. Ja nemám piercing. Ja mám zase. Som si robila. No. Kde mám piercing? Počkaj, Beno! Tam máš papuču? Pozoratiaľ to. Nedávaj mi to sem! Prosím ťa! To nemôžeš, to je nono. To nono. Počkajte sekundu, lebo poprvé strátil sa mi piercing, po druhé mám, že ceruzku, neviem, jakú, ale ako som mi odlomila ceruzka na pery a mám to v čisto bielom koberci, rozotreté už. Piča. Mám to aj na prste. Benoslav! Ty ma už zase neser, lebo dám ťa na adopciu. Tak tu mám, že extrémny bordel tu mám, neviem, kde mám piercing. Dobre, nemám piercing, no. Okej. Mám piči.
zase. Musí to dať byť. Nemôžeš vidieť moje nohy. Thank you so much. Ďakujem. Som zabudla. Neviem, to je tu. Piercing máme, tam mi zmizol. Zmizlo. Ďakujem. Čo dáme ako giftku? Toto pyžama?
neviem, či nie Primark alebo Tesco. Benny! Neber mi mušle! Kokota, aj toto je tam do toho namočené. Pohode. Poď sem! Daj mi to. Dosť. Dám ti. Po zadku. Fú, svrbí ma hlava. Ešte vidím. Ty to chceš, aby som to ja zaháňala, ale nebudeš mi tým brať moje mušle. Dosť! Ľudia, neviem, či tu mám také čajky, ale mám, že objednala som si lesky od Kiko Milana. A len tak hovorím, že sú extrémne dobré. Benoslav! Sú že extrémne dobré. A takisto tu mám jednu ešte od Dioru. By som vám... Neviem, či to uvidíte vôbec. Ahoj, Lienka. Extrémne je to pekné. Benny! Poď sem! Daj mi tú mušlu. Dosť! Čiže len tak hovorím, že... Teraz v lete taká chorá. Dajte vám už doriti. Pomôžem ti. Čo vyliečiť všetky deti? No a ešte tuto mám tieto od Kika. Tuto mám. Ťa už viac nesmedí. Čajík dobrý šípkový. Zdravíčko ti obnoví. Nože toto. Nože toto. Špinavé to je tam trik. No mám, že ešte toto. Dobre. No. Benny! Dada! Buď som, že na chate, alebo na byte. To sa ešte uvidí. Ty čo si mi rozobral? Poď sa! Ty utekáš. Daj mi to. Takú ti strelím. Ale takú... Dosť! Dosť! Pomaly už ide domov mama. Takže už sa ukludni. Piče, toto ako tam dám?
Benny! Dosť! Choď odtiaľto! Choď odtiaľto! Benny! Pusti to, lebo vypichnem ti s tým oči. Dosť! Budeš poslúchať? No poď. Haló! Pukaj, puk. Poď sem! Čo ti môžem dať takého? Poď sem! No chcete vidieť môj fit? Benny? Počkajte. No poďme ukážem. Tome. Ahoj, kamarádi! Ty raz liste, kto má šati? Zaslúžite si koláčik? Toto je môj fit. No. Dobre? Lebo bude dáda. Toto ma tu jebe, neviem prečo to je tak. Urobili si spolu plán. Ty čo si... Dáda! Dostaneš dáda! Poď sem. Čo nechápeš z toho, že také nemôžeš? No? Dobre, hej! Napakuj. Skús mi zabrať niečo z poličky. A ktože to kričí, plače? Čo som ti povedala? To je trávička! Dosť!
Dosť. Bude dá. Tu máš, choď hore, zakry sa a pozeraj fíhu. Tuto čič, tuto deku máš a pozeraj fíhu. Ja si Dobre? šokolády, prosím. Ja rada nosím. Nie som slobodná, mamina. Môj príštetný banán. Ešte vám v tomto nahovorím 360. Je to dôležitá vec. No, kobercom nazývaš? Keď to cvieš... Zem zvolila. No hej. Dada. Poď sem. Benny. Prepáč mi tu tráviť. Beno. Ja pre teba obdivujem. Už mám To dosť. iba darček mám. Vieš, čo to je, že mám dosť? A už Fakt ťa dám na adopciu. tak sa poďme spolu hrať. Už nemám trpezlivosť. Od rána od 7 som s ním. To je vynález. Kotúľa sa z kopca, za ňou beží pes. Zuzka, beží za psíkom. Ďakujem. Behať nechce, pôjde psíkom. To som ešte nikdy nevidela. Gúľaj očami. Mám Ďakujem. letí nad nami. Gúľaj očami. Máme novú babu. Letí. Do brány. Nie je žiadny kruh. Má veľké brucho, aj keď papá vzduch. Pečko, loptu napútal. No a potom babke v kuchyni dal. Zaujíma ma, že kde je ten piercing. Máme novú babu. 10 eur? Mám špinavé kolena. No. To je parmazóna. Som povedala niečo. Povedala som. To prehra bola sladká. Na pamiatku Teraz čo? tvoju farbu. Ty, tak ťa ľúbim, ty, tak ťa ľúbim, ty. Fú. No tak kde si? Dáme ti ešte balzam? Svet je plný záhad. Musím sa pomáhať. Extra mám masné vlasy. Neviem, či si ich mám dneska umyť. No, daj nožku. Čo je? Toto si zober. Svet je fakt. Ty v tom hadebky. Joj. You look so good today now. Myšky. Oh! Piče! To odkedy mám takto? Odkedy mám rozopnutý gombík? Nie! Nothing show. I hope. Benny! Dosť! I hope. Čo tu máme? Jak to máme?
Idziesz tam? Hop, Andrek, hop, Andrek. Hop, Andrek. Benny ham. Chodź ham. Benny, chodź tam, chodź. Idziesz tam? Takie to niam, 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 niam. Oj, ham. Miła kamaradka. Nie wiesz, gdzie jesteś tą pracę? Kusek. Jadam żółtą farbą. Najdą czy nie najdą? Zarząd... Niam, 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 niam. A kto biwa na oblohę? Malé. Twoje mama. Dziękuję. No au. Nie wiem, czy to jest. Mnie to... No, ham. No to je kakamy. No poď ham. Ham, rýchlo ham. No, dość. Ahoj, milé slunečko. Benny! O, Myślisz dobrze sprawy? Wyniosę sobie kupę. Leci masz Dosyć twojej farby, proszę. Benny! Hej! Chodź tam, preč, chodź preč. Zase jaký bordel si mi tu urobil? Ha? Dosť. No, no.
Nejdeme nikam, nemôžem. Sama som doma s bratom. No poď tam. No tak Vietnam. Postoj chvíľu. Pozbieral si veselú chvíľu. Veď sa môžem ľahko stratiť. Ako sa mám dole vrátiť? Čo sa v mojom koši skrýva? Naozaj milý padák. Fíha. Že no také. Letí, letí, všetko letí, čo má krídla, všetko letí, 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 preletí, nesie pieseň pre deti, letí, letí, preletí, nesie pieseň pre deti. Vtáčik letí, letí, pre deti, letí, letí, preletí, Benny, ideš tam? Mňam, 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 mňam. Tam. Čo má krídla, všetko letí, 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 preletí, nesie pieseň pre deti, letí, letí, preletí, nesie pieseň pre deti. Lietadlo letí, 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 preletí, nesie pieseň pre deti, letí, letí, preletí, nesie pieseň pre deti. Letí, letí, všetko letí, čo má krídla, všetko letí, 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 preletí, nesie pieseň pre deti, Čič, Benny, čič. preletí, nesie pieseň pre deti. Gitara letí? Neletí. Prečo tam je? Neletí a neletí, zahrá pieseň pre deti. Neletí a neletí, zahrá pieseň pre deti. Letí, letí, všetko letí, čo má Ďakujem. Ďakujem. Benny, ideš tam? Dani ma nehne. Ideš tam? Mňam, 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 mňam. Máte môj pík. Ja sa vám už naučím. Benoslav, no šikovný, šikovka. Ideš ham? Aha, tuto, poď ham. Tu je ham, aha, mňam, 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 mňam. Benny. Poď
ti povedala, že ideš tam. Making a mess on your pretty face. Don't stop it. She likes that. Tady to mám rada, keď my man to robí. Chcem mi predávky. Kto si ide so mnou nabiť? Lebo som došiel. Jasné. O, neviem, či si môžem nabiť. Tak tu mám muža. Neviem, či tu mám moja muža. Ďakujeme, milá fíha, že si nás Dobre, není tu. spojila. Ja som šťastná aj za vás, že vás spolu vidím zas. Už sa nikdy To hej no. navzájom sa počúvajte. Ďakujem. Iba pekne spolu sa dajte k jednému. No len... Obávam sa, že to kúka zvonka, alebo že to vidí. Ola mami. Lebo... Mám to zakázané. No jedine, keď sa ho spýtam, ktorý môžem. Keď mi povie áno, vtedy môžem. Keď mi povie nie, tak nemôžem. Rešpektujem. Žiadny tank to nebude, kamo. Vyjeb sa už na to. Čiže hej no. Keď sa poštím, Každý večer pred spánkom môžete urobiť kontrolu vhodnosti. Hneď sa poštím. lásky vysvetľujú Akú kontrolu vhodnosti? kde som to a čo je to, prečo je to tak, kto je to a čo je to, prečo je to tak. Ako zavri očička. Zavri očička. Moja malička. Dnes ti Pusti to. dnes Pusti to. To je kakané, blé. To nemôžeš takéto papať. Volaj si najkrát. Like, už som back, som späť. Make me finish. No. Tu. Hej! Zažereš, dačo, sem poď. V jednom kuse žereš niečo. Počúva, ty si jak vysávač. Torici. Aha, paci. Ty si paci a ja som pac. What is our friend? She's at home. Ťapi, ruky spolu, pekne v rytme, Good morning. naučíme sa. It's so hard. Okay, I don't give a fuck. Paci, Čau, Nikola. ťapi, paci, urobíme ťapi, Čau. pravá ručka, Hej! babka a aj
Najmä. Počuješ ma? Počuješ to, čo ti hovorím? Haló! Dada! To je odtiaľ von. Choď tam do postele a tam sa hraj s opicou. Fú. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Dobre, ja to asi že vypnem. Vypnem to o 10 minút, to vypínam. Dosť! Polož to. Dá. Tak tam. Áno, tam je tik-tak. No vidíš, tancuj. Prečo mi musíš rozoberať celú izbu? Tik-tak, tik-tak. Tu máš flášku, no? Tik-tak, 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 tik-tak. Ale Benny, neber mi odtiaľ mušlu. Dáš mi to? Kérem. A čo tam dáme? Ahoj, Niky. Aha. Benny. Aha, čo tu je? Fú. No. Dajte všetci veľký pozor na ceste. Zlodej šperkovej uniká po meste. Policajné auta, ale nelinka. To je úplne, aha. Pustili sa do rýchleho hľadania. Na zlodeja vždy zavolať políciu. Polícia hneď vyrazí na akciu. Policajný vrtulník Na políciu. nemá žiadnu šancu na únik. Až doma nechvestí, táto stane. Šperky vo väzení. Dobre, ale ako som hovorila, vypínam to už 8 minút. It's your child now. It's my... Môj bráček! Polícia hneď vyrazí na Brother. akciu. Dosť mám z vašich takýchto kokotín. Kokotín. How many kids do you have? 0. That's my little brother.
lese oheň horí, nech celý nezhorí, koho zavolať. Do krídla kliká, sirena už húka, hasiči sa rúdia, idú pomáhať. Centrála, hasiči sú na zemke. Tá sirena, to sú hasiči, idú oheň uhasiť, koniec ničí. Tá sirena, to sú hasiči, hasiči uháňajú po našom meste. Dymi, v lese oheň dymí, pustý dym sa valí, treba pomáhať. Hasič sa neľaká, na nič on nečaká, odtud zhadiť strieka, nesmie zaváhať. Centrála, posielame vám na pomoc vrtuľník. Leje sa vodička, hlási vysielača, hasič vrtuľníka, hasí nad lesom, tým sa viac nebalí, oheň už nehorí, komu patrí vďaka, veda hasičov. Ak máte spoľahlivého partnera, váš podnikateľský úspech nič nezastaví.